Áno, je to pravda. Rozhodla som sa kandidovať do Európskeho parlamentu za stranu Spoluobčianska demokracia. Vytvorili sme koalíciu s hnutím Progresívne Slovensko a máme s nimi aj spoločnú kandidátku, na ktorej mám číslo 3. Mojou ambíciou je byť ambasádorkou slovenských žien v Európskom parlamente. No zároveň chcem byť europoslankyňou, ktorú je počuť najmä doma. Naďalej sa chcem venovať témam mladých rodín s deťmi a rovnosti medzi mužmi a ženami a prajem si, aby z mojej práce mali osoh najmä slovenské ženy. Tak mám tému, pretože sa už viac ako 9 rokov venujem problémom žien. Mám niekoľkoročné skúsenosti z medzinárodného prostredia, pretože som súčasťou Európskeho programu pre mladých politikov a zároveň som 14 rokov podnikala v jazykovom vzdelávaní, takže angličtina je moje hobby a je to prirodzená súčasť môjho života. Som Simona Petrík, sledujte ma na Facebooku a na Instagrame a teším sa na vás v kampanii.